No už je obyvateľská dávno predaná. Už si ju predala, Hanička? No, už. Čo si mal záujem? Ja som myslel, že ju dal kamarátovi, ponúknem aj zomietku. Ale ty počuj, ty si není normálna. Ty si ju predala, ty si není normálna. A prečo? Ty si sa zvláznila, ty si není normálna. Dobre. Ty teba vytopilo tiež, keď ti chladičku aj obývačku, keď predávaš? Všetko. Všetko vytopilo, ježine. Vieš, ako nás vytopilo aj nás? Po chalupi sa prebudím a celé gačiska mokré, čo za pochcá, alebo čo? Ale ja teraz neviem, s kým rozprávam. No však toto mi ja Lojsko. A ja vás nepoznám. Nepoznáš synové z Lojska, nepoznáš Lojska. Nie, ja som si myslela, že to je Janko Cudrak, podľa hlasu. Dobre, do počutia, majte sa, dovidenia. Dobre, ja príjemné sviatky vám prajem. S kým rozprávam. No, to sa môžem nájsť. Áno. Dobrý. Dobrý večer. Už je večer, že my sme v Amerike teraz. Volám vám z Ameriky, možno ešte deň. Viete čo? Vy voláte. Viete čo, vy predávate tú štolárskú drbačku? Drbačku nie, ale dlabačku. Ja dlabačku, tu majú drbačku napísané. Štolárskú drbačku, hydraulické overovače, skleníkov okien. Hydraulické otvárače, neoverovače. A však tu majú samé chyby. A potom stipiky na okokotenie 12 kusov. To čo je? Na oplotenie. To sú hovada. Ten Google prekladáč úplne zle prekladá. Viete, že sa vás riadne odrbala. Víte, aj odrbala drbač, viete, a máte tú drbačku predsa len. No nie, je to dlabačka solárska, potom otvárače. A to dlabe do ryti, alebo... No, keď je solárska, tak asi to dreva, nie? Tak nie, ale tak solári používajú väčšinou na tie svokry. Na svokry? No. No vy ma rozostívate. No vidíte, ja som mi pošta Riano z pošty pre teba. Pozvala vás vaša dcera, ale vy nemôžete to, akože to neviete, prídeme k vám natáčať a vy akože to neviete, áno? Už sme asi tak 5 minút od vás a prídeme, tak nás očakávajte, natočíme video a pôjdeme. Moja dcera? Áno, vaša dcera vás pozvala. Do pošty. Ja nemám dceru. To si voloviny robíte. Však v roku 1962 v Žilinskej nemocnici. Sa nepamätáte? Nie. Veď ste boli operovaná a museli ste cízarským rezom musela byť. A prosím vás. No? V živote v nemocnici nebola. Nie, vy ste taká zdravá. Vy určite fajčíte marihuanu. No, marihuanu fajčím. Ste určite volili stranu SAS. Koho ste volili? No, tak sa majte. Ale ja sa nemám dobre. A prečo sa nemáte dobre? Lebo nemám túto drbačku. Počkajte, ja vám dám manžela, však ten vám dá. No dajte. Potrebujem drbačku, rýchlo. Vojsko! Ja ti neviem, mi to volá! Haló? Áno, prosím. Dobrý deň, tu je Alojz Hejda. Robíme povolebný prieskum. No, ďakujem. Nemám čas. Dovidenia. Áno?
Dobrý večer, tu je Aloj teda. Máte chvíľku čas? Kto volá? Alojz Hejda. A čo potrebujete? Robíme taký povolený prieskum. A máme tak 2 otázočky a to je všetko. Nech sa páči. No, takže prvá otázka by sa týkala, boli ste voliť? Áno. Takže ste výborné, takže ste správny občan a ste zaradení do žrebovania o novú Fabiu a ešte hlavnú cenu Kia Ceed s klimatizáciou zadarmo. Potom druhá otázočka. Koho ste volili, ak prezradíte? To nemusím prezradzať, takže nehnevajte sa, to je moja súkromná vec. Takže Kia Ceed a Fabia sa ruší, nevyhrávate nič, nejdete do losovania žiadneho. Nech sa páči. Ste spokojní? Prosím. Dobrý. Vy predávate tie prsiatka? Hej. A koľkačky sú to? Odkiaľ voláš? Z domu. Hej? No. Dedina. Haló? Čo? Dedina. Dedina? Ja som mesto. Čo? Z mesta. Hej? To je No. dobre, no. Takže koľkačky sú prsiatka? 2, 3, 4. Druhý telefonát. Prosím. Dobrý deň. Vy predávate tie kozy? Prosím? Vy predávate tie kozy? No nie, už mám predané. Už ste predali 2 kozy? Hej. A koľkačky to boli kozy? Jako? Koľkačky to boli? No tak jedna bola mladá a jedna staršia.